Koinonia House uvádza komplexný prehľad od doktora Chucka Misslera. Spoznajte Bibliu za 24 hodín. Hodina 13. Ako veľmi si môžeme byť istí. Začneme s modlitbou. Pane, ďakujeme Ti za to, kto si. Ďakujeme Ti za to, že si nám dal túto príležitosť zhromaždiť sa pri Tvojom slove. Prosíme ťa, Otče, aby si otvoril naše srdcia a životy Tvojmu slovu a Tvoje slovo našim životom, aby sme vo všetkých týchto veciach mohli rásť v milosti a poznaní nášho Pána a Spasiteľa. Ďakujeme Ti za privilégium, Otče, že si toto môžeme užívať bez prenasledovania. Uvedomujeme si, že je to v skutku zriedkavé, pretože posledných 2000 rokov vo väčšine sveta je veľká časť Kristovho tela prenasledovaná. Ďakujeme Ti, že môžeme mať toto privilégium. Otče, prosíme ťa, aby si nám pomáhal, vyzbrojil nás, posilnil nás, aby si nám osvetlil konkrétne veci, čo máš pre každého z nás v týchto zostávajúcich dňoch. Tak sa to porúčame dnes večer do Tvojich rúk v mene Pána Ježiša. Amen. Myslel som, že by bolo pre nás užitočné stráviť hodinu zameranú na tému, ako veľmi si môžeme byť istí. S nadhľadom môžeme povedať, že väčšina z vás v publiku verí Biblii, verí Ježišovi Kristovi a to je fajn. No ako veľmi ste si istí? Koľko ste ochotní riskovať? V podstate riskujete svoju večnosť. Takže teraz sa zameriame na to, ako veľmi si môžeme byť istí. William Thomson, ktorý je vo vedeckej spoločnosti známy ako Lord Kelvin, poukázal na to, že pokiaľ nevieme niečo zmerať, tak o tom vieme iba veľmi málo. No ale ako zmeriame istotu? Ako zmeriate množstvo vašej istoty, že Biblia v skutočnosti je to, čomu veríte, že je? Poďme sa na to teraz vážne zamerať. Ak sa pozrieme na druhý list Petrov, prvú kapitolu, čítame: Veď sme nesledovali vymyslené báje, keď sme vás oboznamovali s mocou a príchodom nášho Pána Ježiša Krista, ale boli sme očitými svedkami jeho velebnosti. Takže si to predstavte. Peter je v pozícii očitého svedka týchto úžasných vecí, ktoré sa diali v období časov evanjelií. Premenám Ježiša na hore, zázraky a podobne. No potom niekoľko veršov neskôr podotýka niečo veľmi zaujímavé. Hovorí: tým pevnejšie je prorocké slovo, ktoré máme. Myslí tým očitých svedkov. Dobre robíte, že pozorne hľadíte naň ako na sviecu, ktorá svieti v tme, kým nesvitne a nevyjde vám zornička v srdciach. Tu je zaujímavá fráza, ktorú použil. Hovorí, že máte omnoho pevnejšie prorocké slovo. Vy a ja máme niečo, čo je omnoho istejšie, ako byť očitým svedkom, akým bol on. Poďme sa na to, čo tým myslel, pozrieť podrobnejšie. Jedna z kategorizácií podľa J. Bartona Payna hovorí, že v Biblii je niečo vyše 8000 prorockých veršov a skoro 2000 proroctiev na 700 rôznych udalostí. A to je len jeden z odhadov. Je jasné, že Biblia je viac ako len niekoľko prorockých kníh. Proroctvá sú roztrúsené skrze zbierku všetkých 66 kníh. Starý zákon bol preložený do gréčtiny v roku 270 pred našim letopočtom. Chcem sa na to dnes zamerať a poukázať, že Starý zákon, židovské knihy, boli preložené do gréčtiny 3 storočia pred obdobím evanjelií. Nebudeme sa v tejto diskusii teraz zameriavať na to, kto tieto knihy napísal, kedy boli napísané. Povedzme, že nás to nezaujíma. Bolo to napísané rukou čierno-bielo v roku 270 pred našim letopočtom, preložené do gréčtiny a každá kompetentná encyklopédia vám to potvrdí. Takže tieto starozákonné knihy obsahujú niečo cez 300 špecifikácií, ktoré ukazujú podrobnosti o prichádzajúcom Mesiášovi. A Ježiš Kristus ich všetky naplnil, k čomu sa ešte dostaneme. Ukrižovanie Ježiša Krista nebola tragédia, ale úspech. Doslova a úmyselne naplňal 300 presných požiadavok. Niekoľko príkladov. Musel sa narodiť z Dávidovho rodu, čo je spomínané celým starým zákonom. Musel sa narodiť z Panny. Niekoľko textov, ktoré na to poukazujú. Musel sa narodiť v Betleheme, prechodne bývať v Egypte, žiť v Galilei, presnejšie v Nazarete, byť ohlasovaný niekým ako Eliáš.
Jeho príchod spôsobí masakru detí v Betleheme. To je v Starom zákone spomínané dvakrát. Bude vyhlasovať slobodu svetu. Jeho misia bude zahŕňať pohanov, čo je spomínané v Izaiášovi na niekoľkých miestach. Počas jeho služby bude uzdravovať, učiť v podobenstvách. Predstavení tej doby mu neuveria a bude nimi odmietnutý. To všetko je v Žalmoch, Izaiášovi a na ďalších miestach. Podľa Zachariáša a Žalmov víťazne vstúpiť do Jeruzalema, bude zradený priateľom za 30 strieborných, bude ako zbitý pastier, bude piť ocot zmiešaný so žlčou, budú losovať o jeho odev, prebodnú mu bok. Podľa 2. a 4. knihy Mojžišovej a Žalmov nebude mať zlomenú ani kosť, umrie medzi zločincami. Jeho slova na kríži boli predpovedané v 22. žalme, doslova ako by boli nadiktované v prvej osobe, ako visel na kríži. Bude pochovaný bohatým mužom. Na niekoľkých miestach v Biblii sa hovorí o tom, že na tretí deň bude vzkriesený z mŕtvych a po jeho skriesení bude nasledovať zničenie Jeruzalema, o čom on sám hovorí. Často poukazujem na to, že týchto špecifikácií je 300. Niektoré z nich sú technickejšie a to, čo teraz spravíme, je, že si všetky prejdeme, preskúmame miesta, kde sa spomínajú a to, ako boli naplnené. Smejete sa, pretože viete, že si robím iba srandu. No navrhujem, že si preskúmame 8 z nich ako príklad, pretože toto cvičenie nám pomôže nájsť metodológiu, ktorá nám bude slúžiť k ich lepšiemu pochopeniu. Poďme sa pozrieť na prvé z 8. Micháš 5.1, keď dostanete vianočnú pohľadnicu, tak tento text tam častokrát nájdete. V Michášovi 5.1 nájdete pasáž, na ktorú Herodesovi radcovia poukazujú na počas návštevy mudrcov zo západu, kde má byť nový kráľ narodený. Micháš 5.1 hovorí: Ty však, Betlehem Efrata, hoci si najmenší medzi judskými rodinami, z teba mi vyjde ten, ktorý je určený za vládcu v Izraeli. Jeho pôvod je v dávnoveku, v dávnych časoch. Mohli by sme stráviť celý týždeň študovaním len tohto jedného verša. Je v ňom veľmi veľa skrytého. Nie len to, že sa narodí v Betleheme, ale i to, že bude vládnuť v Izraeli. Zatiaľ nevládol, no bude. Jeho pôvod je v dávnoveku, hovorí o jeho predexistencii od začiatku večnosti. Jeho život sa nezačal jeho vtelením, jednoducho na seba iba zobral telo. Pojednáva sa tu o mnohých veciach, no my sa v tomto príklade zameriame na miesto jeho narodenia. Je to v Betleheme. Prečo je to v Betleheme? Na to musíte pochopiť knihu Rút, pretože spája Dávidovú líniu s Betlehemom. A je mnoho dôvodov, prečo je táto kniha taká dôležitá. Takže vezmeme si planetu Zem. Priblížme si Blízky východ, ďalej si priblížime Izrael a pokračujeme v približovaní. Južne od Jeruzalema existuje mesto nazývané Betlehem a vždy tam aj bolo. Počas celej histórie malo a má toto mesto populáciu niečo menej ako 7,000 obyvateľov. Takže otázka, na ktorú tu chcem na základe tohto poukázať je, aká je pravdepodobnosť, že dáka náhodne vybraná osoba počas obdobia niekoľkých tisícročí môže naplniť toto proroctvo. Koľkí v tejto miestnosti poznajú niekoho, kto sa narodil v Betleheme? Niektorí rozmýšľate, ale všetky ruky mali byť hore. OK? Ale okrem Ježiša Krista. Ukazuje sa, že môžete odhadnúť približnú pravdepodobnosť toho, že sa dáka osoba, cudzinec, narodil v Betleheme. Ako na to? Takže, vezmete si populáciu Betleheme niečo menej ako 10,000, čo je opodstatnené. A pridáme obdobie celej histórie, čo môže byť v priemere populácia niečo okolo 1 bilióna. Takže je tu šanca 10 na 4 deleno 10 na 9, zhruba okolo 1 ku 10 na 5. Takže ak máte náhodnú vzorku 100,000 ľudí, je tu šanca, že sa jeden z nich narodil v Betleheme. Ak samozrejme všetci sú rovnomerne rozdelení, čo samozrejme, že nie, no je to len odhad. Poďme na ďalšie. O chvíľku uvidíte, tým smerujem. Ďalšie nesúvisiace s týmto. Zachariášovi 9.9 nám prorok hovorí: Hlasne blesaj, dcéra Sion, zvučne jasaj, dcéra Jeruzalem. Pozri, tvoj kráľ prichádza k tebe. Je spravodlivý a prináša víťazstvo. Je pokorný a jazdí na oslovi na osliadku, mládeci oslice. Táto pasáž nám je známa zo štúdia písma, najmä pri štúdiu knihy Daniel.
Ježiš v určitý čas dovolil, aby ho Jeruzalému predstavili ako kráľa, ktorý prichádza na osliadku. Zámerne naplňal proroctvo Zachariáša 9:9. Takže, aká je táto pravdepodobnosť? Alebo koľkí ľudia sa predstavili Jeruzalému ako kráľ prichádzajúci na osliadku? Ja poznám iba jedného. No to nie je nič zložité. Mysleli by ste si, že niekto prichádzajúc na osliadku sa predstaví ako kráľ. A predstavil? Nikto, ako by som vedel. Ja by som povedal, že šanca, že by to niekto urobil, je menej ako 1:100. Som dosť štedrý? Asi áno. Povedali by sme, že je to menej ako 1:1 000 000. Pravdepodobne viete zistiť, koľkí králi sa predstavili Jeruzalému a koľkí sa pritom niesli na osliadku. Čo nám unikátnosť ešte zvýši. Aby sme to zjednodušili, povedzme, že 1 zo 100. Vidíte, kam tým smerujem? Poďme na 3 z 8. Opäť pôjdeme do Zachariáša. Zachariáš je plný týchto na rôznych miestach zastrčených malých útržkov. Zachariáš 11:12 hovorí: Povedal som im, ak uznáte za dobre, dajte mi moju mzdu, ak nie, nechajte tak. Odvážili mi teda mzdu 30 strieborných. Zaujímavé množstvo, znie vám to povedome? OK, vieme, že Ježiš bol zradený za 30 strieborných. Koľko ľudí za posledných niekoľko tisíc ročí bolo zradených presne za 30 strieborných? Ja neviem o nikom, no môže byť mnoho tých, o ktorých nevieme. Ak povieme, že menej ako 1:1000, som dostatočne štedrý? Určite áno. OK. Pravdepodobnosť je teda menej ako 1:1000. OK. Poďme na 4. Je to hneď ďalší verš, no je trochu iný, preto tu chcem niektoré veci oddeliť. Hospodin mi povedal, hoď ju hrnčiarovi, tú cenu mzdu, ktorou ma ocenili. Vzal som teda 30 strieborných a hodil som ich hrnčiarovi v hospodinovom dome. V originálnom texte sa namiesto pokladnice spomína hrnčiar. Tu je to už trochu komplikovanejšie. Pri koľkých ľuďoch, ktorí boli zradení za 30 strieborných, peniaze skončili u hrnčiara. A celé sa to udialo v chráme, v dome Pána. Keď sa pozrieme do písma, Judáš, jeho zradca, videl, že ho odsúdili, rozľútostený vrátil veľkňazom a starším 30 strieborných a povedal: Zhrešil som, zradiac krv nevinnú. Ale oni mu odpovedali: Čo nás do toho? To je tvoja vec. Takže Judášovi to došlo. Potom, ako zradil Ježiša, je z toho znepokojený, vráti sa späť do chrámu a povie: Zhrešil som, zradiac krv nevinnú. Túto vetu vám veľmi rád, pretože kto vstúpil do Judáša? Satan. Takže satanovými vlastnými slovami deklarujeme Ježišovu nevinu, čo je veľmi zaujímavé. Takže Judáš hodil 30 strieborných v chráme, odišiel a obesil sa. Všetko to poznáme z Matúša 27. No teraz má hlavný kňaz problém. Zobral tých 30 strieborných a povedal, že je nezákonné vložiť ich do pokladnice, pretože je to cena za krv. Bolo zakázané zobrať krvavé peniaze a dať ich do chrámu. Takže tu mali tých 30 strieborných a debatovali o tom, čo s nimi urobia. Zamestnávali dobrých účtovníkov. Rozumiete? Nemohli ich dať do pokladnice, ale mohli ich použiť na zaplatenie výdavkov. Inými slovami, predplatia si výdavky, čím zredukujú očakávané útraty. Dôvodom bolo, že keď niekto v danej oblasti umrel a nemal žiadnych potomkov, žiadnu rodinu, bolo povinnosťou chrámu, aby sa o nich postaral. Môžeme povedať, že každý rok ich bolo niekoľko. Možno hádať x ľudí každý rok. A tak mali tieto náklady. Bol tam v tej dobe hrnčiar, ktorého pole bolo na predaj veľmi lacno. A tak sa poradili a kúpili to pole na pochovanie cudzincov. Bola to ľahká cesta, ako sa zbaviť týchto očakávaných výdavkov. A to pole sa až do dnešného dňa volá poľom krvi. Toto je všetko v písme v Matúšovi 27. Poďme späť a pozrime sa na presnosť tejto pasáže u Zachariáša 11:13. Cena 30 strieborných. Miesto uzatvorenia obchodu v dome Pána. Kto skončil s peniazmi? Hrnčiar, ktorý predal pole. Všetko toto je súčasťou tohto krátkeho verša u Zachariáša. Takže aká je pravdepodobnosť? 1:10 miliónov? No povedzme, že 1:100 000 a to som veľmi veľkorysý. Je to v celku presné. Poďme sa pozrieť na číslo 5. A keď mu niekto povie: Aké sú to rany na tvojich rukách? Riekne: To ma ranili v dome tých, ktorí ma milujú. Tento verš mi je osobne veľmi drahý.
Bol som v období puberty a učil som sa biblické verše. Vždy, keď som sa dostal k takým prorockým, tak som si napísal daný verš na jednu stranu kartičky a odkaz na ňu na druhú stranu. Vždy som mal so sebou niekoľko tých kartiček a snažil som sa tak verše naučiť. Keď som sa dostal k tomuto, tak viete, rany na rukách, tak som si to napísal na kartičku. Cez týždeň, keď som si prechádzal kartičkami a snažil som sa ich naučiť, čím viac som sa tento verš snažil zapamätať, tým väčší som mal problém. Uvedomoval som si, že nedáva zmysel. Keď mu niekto povie, aké sú to rany na tvojich rukách, riekne, to ma ranili v dome tých, ktorí ma milujú. Iný preklad hovorí o priateľoch. Nech som sa snažil ako chcel, nevedel som si predstaviť skupinku rímskych vojakov prebodávať bodec z jeho ruky v miestnosti 3x3 metre, alebo kdekoľvek to boli, v dome priateľov. A to ma znepokojovalo. Uvedomil som si, že k tomu mám nesprávny prístup. V Jánovi v 20. kapitole sa medzi učeníkmi ten nedeľný večer zjavil Ježiš a Tomáš s nimi nebol. Počas týždňa povedali Tomášovi, hádaj, kto včera prišiel na modlitebné stretnutie. Povedali mu, čo sa stalo a on mal pochybnosti. A Tomáš im povedal, ak neuvidím stopy klincov v jeho rukách a nevložím prst na miesto, kde tie klince boli a ruku mu nevložím do boku, vôbec neuverím. A čo sa stalo? Po 8 dňoch opäť boli učeníci zhromaždení, no tento raz bol Tomáš s nimi. A prišiel Ježiš, hoci dvere boli zatvorené a postaviac sa do prostriedku povedal, pokoj vám. Potom povedal Tomášovi, to teda muselo byť niečo, povedal, Tomáš, daj sem prst a pozri sa na moje ruky. Daj sem ruku a vlož do môjho boku. A nebuď neveriaci, ale veriaci. Nebuď neveriaci, ale veriaci. Rozumiete, ako sa Tomáš musel cítiť? Najprv si uvedomil, že Pán počul jeho vyjadrenie. Vidíte, Pánovi neunikne ani slovíčko. Malé dieťa, ktoré sa za niečo cítilo byť vinné, opýtalo sa svojho otca. Naozaj sa Boh pozerá na všetko, čo robím? Otec sa k nemu otočil a povedal, Boh ťa miluje tak veľmi, že ťa nevie spustiť z očí. Tomáš mu povedal, Pán môj a Boh môj. Predstavujem si, že Tomáš padol na kolená. A Ježiš mu riekol, pretože si ma videl, uveril si. Blahoslavení, ktorí nevideli a predsa uverili. Teraz, keď sa vrátim späť k tomu veršu v Zachariášovi, je to úplne o niečom inom. Aké sú to rany na tvojich rukách? To ma ranili v dome tých, ktorí ma milujú. To, čo ranilo Krista, neboli bodce, ale Tomášova nevera. Takže koľkí náhodne vybraní ľudia boli zranení na rukách v dome svojich priateľov? Nemám ani tušenia, ale ak poviem, že menej ako 1 z 1000, som dostatočne veľkorysý? OK, poďme na číslo 6. Bol trápený a on sa nechal ponižovať. Neotvoril ústa ako baránok vedený na zabitie. Neotvoril ústa ako ovca, ktorá onemie pred strihačom. Je to z Izaiáša 53. Nemôžeme sa zamerať na všetky príklady, no vezmeme si iba niektoré z Izaiáša 53 a z 22. žalmu, ktoré sú plné týchto vecí. Takže tu to máme. Bol trápený, ponižovaný, neotvoril svoje ústa, nebránil sa. Otázka je, koľkí väzni, obvinení za hrdelný zločin v situácii trestu smrti, sa nebránia napriek tomu, že sú nevinní. Možno ich v minulosti niekoľko bolo. Verím, že sú zaznamenané prípady niekoľkých, ktorí boli nespravedlivo zabití, ale že by sa nebránili. No keď poviem, že menej ako 1 z 1000, som dostatočne veľkorysý? Myslím si, že áno. Takže pokiaľ sme v Izaiášovi 53, pozrime sa na ďalší príklad. Dali mu hrob s bezbožnými a s bohatým našiel smrť, hoci nepáchal násilie a v jeho ústach nebola lesť. Otázka je, koľko ľudí zomrelo s bezbožníkmi a bolo pochovaných s bohatými a neboli právnymi zástupcami. Prepáčte. Počas rokov, čo vyučujem, som sa naučil, že posluchačov vždy zjednotí, ak si zažartujem na úkor právnych zástupcov. Takže koľko ľudí zomrelo s bezbožníkmi? Vidíte ten rozpor, ktorý je v tomto verši? Ak poviem, že menej ako 1 z 1000, som dostatočne veľkorysý? Istotne. V poriadku, vezmeme si ďalší, 8. Posledný z týchto príkladov. Vyberieme si jeden verš z 22. žalmu. Psi ma obkľúčili, zovrela ma tlupa zlosinov. Prebodli mi ruky a nohy. Mimochodom, toto je veľmi pozoruhodné, pretože oficiálny trest smrti v Izraeli bolo ukameňovanie. Toto bolo napísané 700 rokov predtým, ako bola vynajdená poprava ukrižovaním. Ukrižovanie vymysleli Peržania a vo veľkom to prebrali Rimania. Takže koľkí náhodne vybraní väzni zomreli na prebodnutie rúk a nôh. Evidentne veľa ľudí. Rimania ukrižovali milióny.
No ak poviem, že menej ako 1 z 10 000, som dosť veľkorysý? Určite áno. Takže to, čo som tu urobil, je, že som pospájal dokopy zoznam proroctiev. Narodený v Betleheme, kráľ na oslovy, 30 strieborných, chrám a obchod s hrnčiarom, rany na rukách, nevinný bez obrany, zomrel s hriešnikmi a hrob mal s bohatými a ukrižovanie. Teraz otázkou ostáva, ak máme pravdepodobnosti týchto individuálnych proroctiev, aká je pravdepodobnosť toho, že určitá osoba by naplnila všetkých 8 proroctiev? Teraz tu máme dilemu, lebo sa tu už zaoberáme pravdepodobnosťou kombinácie. Len pre účel tejto diskusie predpokladáme, že všetky veci sú náhodne rozložené. Dovoľte mi, aby som vám teraz krátke vysvetlil niečo o pravdepodobnosti kombinácie. Predstavme si, že v tomto hľadisku je 60% mužov a 40% žien. Niekomu zaviažeme oči a necháme ho náhodne vybrať niekoho z vás za podmienok, ktoré zaručia rovnomernú pravdepodobnosť výberu. Aká by bola pravdepodobnosť, že táto osoba vyberie spomedzi vás ženu? Takže ako to analyzujeme? 60% z vás sú muži a 40% ženy. Máme pravdepodobnosť 40% alebo 0,4 toho, že vyberie ženu. Rozumiete? Poďme na iný príklad. Predpokladajme, že 60% z vás sú praváci a 40% sú ľaváci. Len pre túto diskusiu predpokladáme, že sú rovnomerne rozdelení, nezávisle na pohlaví. Takže tu máme rozsah medzi pravákmi a ľavákmi 60:40. Aká je pravdepodobnosť toho, že by bol náhodne vybratý ľavák? Opäť je to 40%. Rozumieme sa potiaľto? Takže tu je pointa, ku ktorej smerujem. Aká je pravdepodobnosť? Samozrejme, predpokladajme, že tieto atribúty sú náhodne rozmiestnené, že niekto vyberie ženu ľaváčku. Takže to, čo urobíte, je, že vezmete výsledok jednej pravdepodobnosti a výsledok tej druhej a spolu ich skombinujete. Výsledná hodnota je súčinom týchto dvoch pravdepodobností. Inými slovami, 0,4 krát 0,4 sa rovná 0,16. Teda ak 40% sú ženy a 40% sú ľaváci, výsledkom je, že 16% z vás je s dobrým odhadom žena ľaváčka. Chápete? Inými slovami, to, na čo sa tu snažím poukázať, je jednoduchý spôsob, ako získať odhad, je zobrať si súčin všetkých pravdepodobností. Keďže sme si toto všetko povedali, pravdepodobnosť je 0,16. Pozrime sa teraz na tie proroctvá. Keďže som ich umocnil na 10, ich násobenie je iba otázkou pridávania 0. Takže 1000 je 10 na 3 a 100 000 je 10 na 5, lebo 2 plus 3 sa rovná 5 0. Chápete? Pri tomto jednoducho iba pridávame nuly. Takže pravdepodobnosť toho, že jedna osoba naplňajúca všetky tieto proroctvá je 1:10 na 28. No musíme ešte zistiť celkový počet ľudí, ktorí žijú. Ako odhad vezmem 100 miliard ľudí, takže keď si vezmem 10 na 28 deleno 10 na 11, stále mám veľmi veľké číslo 10 na 17. Ak by sme boli v škole na hodine štatistiky a chcel by som vám vysvetliť, čo to znamená 1 zo 100. Čo tým myslím? Môžem to demonštrovať tým, že by som použil kýbeľ, do ktorého by som vložil 100 mincí. Jednu z nich by som vybral a označil ju ružom, alebo lakom na nechty, alebo niečím iným a všetky by som ich zamiešal. Keby som náhodne vybral jednu mincu, pravdepodobnosť toho, že je to tá označená, je 1 zo 100. Rozumiete? To je cesta, ako môžem ukázať, čo tým myslím. To, s čím sa tu stretávame, je stochastický náhodný výber. Takže to, čo musím urobiť, aby som túto pravdepodobnosť, o ktorej tu teraz hovoríme, demonstroval, je, že potrebujem kýbeľ, do ktorého sa zmestí 10 na 17 minci. To je už teda poriadne veľký kýbeľ a poriadne veľké množstvo mincí. Ak chcem mať kýbeľ plný 10 na 17 mincí, potrebujem kýbeľ veľký ako štát Texas, ako Texas, a naplniť ho mincami do výšky 61 cm. To je 10 na 17 mincí. To, čo potom urobím, je, že vyberiem jedného z vás, zaviažem mu oči a dám ho do takej situácie, kde mince budú tak zamiešané, aby tá osoba mala všade rovnakú pravdepodobnosť výberu. Takže keď sa natiahne a vyberie jednu mincu, šanca, že vyberie tú označenú, je 1:10 na 17. Rozumiete? Potiaľ to sa rozumieme. Je to spôsob, ako si môžeme ukázať, aké je to málo pravdepodobné, no ešte sme neskončili. Hovoril som, že máme 300 proroctiev a my sme z nich vzali 8.
Dajme tomu, že by som zobral ďalších 8, teda by sme mali spolu 16. Aby som vám ušetril čas, tak si ich nerozoberieme, ale ak by sme si ich zobrali, 8, ktorých by som pridal, by boli viac technické, konkrétnejšie a menej pravdepodobné. Pre tento jednoduchý rozbor budem predpokladať, že pravdepodobnosť ďalších 8 nebude menšia ako pri tých, ktoré sme už vybrali. Očividne je to veľmi veľkorysá domienka. Takže mám 300, z ktorých si mám vybrať. Ďalších 8 bude menej pravdepodobných ako tie, ktoré som vybral predtým. No budem predpokladať, že pravdepodobnosť sa neznížila a iba pridám ďalších 8 rovnakého druhu. Takže teraz máme 10 na 28 krát 10 na 28, čo je pravdepodobnosť 1 ku 10 na 56. Opäť odčítam 10 na 11 populáciu a máme 10 na 45. OK? Takže teraz potrebujem kýbeľ, ktorý udrží 10 na 45 minci. To je veľmi veľa mincí. Dovoľte mi ukázať, aké veľké množstvo to je. Aký veľký kýbeľ budem potrebovať? Potrebujem urobiť misu mincí, ktorá má v polomere 30 krát vzdialenosť od Zeme k Slnku. Dokážete si to predstaviť? To sa nedá ani predstaviť. Takže misa 30-násobne väčšia ako vzdialenosť od Zeme k Slnku, plná minci. Jednu označíme, všetky zmiešame, vyberieme jedného z vás a vo skafandri so zaviazanými očami ho dáme do takej situácie, kde pravdepodobnosť výberu ktorejkoľvek mince bude všade rovnaká. A keď sa natiahne a vybere jednu a bude to tá označená, je to pravdepodobnosť 1 ku 10 na 45. Takže urobím toto ešte raz. Možno si hovoríte, že už to začína byť smiešne čak. Tentokrát namiesto dvojnásobku pôjdem na trojnásobok. Zo 16 pôjdem na 48. Nezabúdajme, že mám na výber z 300. Opäť budem predpokladať, že sa neznížila pravdepodobnosť, no v skutočnosti môžem nájsť proroctva, ktoré sú také ojedinelé, že sú z pohľadu tejto analýzy jedinečné. No predpokladajme, že ostatné, aby sme dostali 48, nie sú menej pravdepodobné ako tých 8 predchádzajúcich, ktoré sme už vybrali. Takže 6 krát 10 na 28 nám dá 10 na 168 a z toho odrátam 10 na 11, čo je 10 na 157. To je veľmi veľké číslo. Aké veľké? Prvý problém, ktorý mám, je, že už nám mince nestačia. Sú príliš veľké. Potrebujem tú najmenšiu vec, akú si dokážete predstaviť. Čo je najmenšia vec, akú si dokážete predstaviť? Atóm. Môže byť? Možno vás prekvapí, že existujú odhady množstva atómov v našej galaxii. Takže urobím misu všetkých atómov v našej galaxii. Medzi vedcami je všeobecne akceptovaný odhad množstva atómov v našej galaxii na 10 na 66. Teda, ak chcem urobiť misu všetkých atómov v našej galaxii, ak si ich zvolím za našu vzorku, tak mám stále oveľa menej ako to, čo potrebujem. Potrebujem 10 na 157. Takže si urobím takú misu pre každý atóm v našom vesmíre. Takže to máme 10 na 66 krát 10 na 66, čo je 10 na 132 a stále je málo na 10 na 157. OK? Mám misu plnú všetkých atómov vo vesmíre, pre každý atóm vo vesmíre a teraz si predstavím, že takýto šialený experiment sa deje každú sekundu od vzniku vesmíru. Ak si to spočítate, tak je to 10 na 17 sekúnd a ešte stále mám iba 10 na 149. Urobil som misu všetkých atómov vo vesmíre. Ďalej som urobil takú istú misu plnú všetkých atómov a to pre každý atóm vo vesmíre a celú túto šialenú vec urobím každú sekundu v období 16 biliónov rokov. Je to veľké číslo? A stále je to málo pre mojich 10 na 157. V podstate je to menej o viac ako 100 miliónov k jednej. Možno si poviete, že je to smiešne. A čo tým vlastne chceš dokázať? Moja pointa je, že som väčšmi presvedčený o tom, že Ježiš Kristus bol Mesiášom Izraela, ako o akomkoľvek inom fakte, čo je pod mojou kontrolou. Som si o mnoho viac istejší jeho identitou ako svojou. Nemám žiaden dôvod spochybňovať môjho otca, mám rodný list, poznám svojich rodičov a tak ďalej. Nie je tu žiaden háčik. A uvedomujem si, že by som sa nemohol zaručiť s takouto istotou za žiaden fakt, o ktorom viem. A to sme sa zaoberali iba 48 z 300.
Takže chápete, prečo niektoré tie odhady nie sú také kritické. Rozumiete? Aj keby som pri nich povolil, stále je to za hranicou zdravých pochybností. A nechtiac, keď sme išli cez tieto príklady, zabudol som na tie najúžasnejšie. Jeho detailný rodokmeň. Môžete analyzovať rodokmeň Ježiša Krista a budete ohromení nad presnosťou záležitostí, ktoré sú zakomponované v jeho rodokmene. Nebudem sa tým teraz zaoberať, dostaneme sa k tomu, keď budeme preberať Lukáša o narodení z Panny a podobne, o dcerách Celofáda a o pokrvnej kliatbe vyrieknutej nad Jechoniášom a podobne. Presná identifikácia, predpoveď presného dňa, kedy sa Mesiáš predstaví Jeruzalému ako kráľ. Je to zaznamenané v Danielovi 9. kapitole. Keď si vezmeme len toto jediné proroctvo, tak to sa vyrovná všetkému, čo sme si doteraz ukázali. Len toto jediné. Ohromujúca presnosť. A potom ešte aj ďalšie starozákonné, midrašské proroctvá a iné. To, čo tu máme, je niečo, čomu hovorím šarlátova niť. Začína v prvej knihe Mojžišovej Bohom vyhlásenou vojnou proti satanovi. Boh Adamovi a Eve naznačuje, že jeho plán záchrany bude skrze ľudskú rasu. Nebude to žiaden superaniel alebo dáka iná bytosť, ale bude v tom zapojený človek. Bude to perfektný človek. Bude si to dokonca vyžadovať povolanie národa, o čom sa dozvedáme z prvej knihy Mojžišovej od 12. kapitoly. Je povolaný Abraham. Nie len, že ten záchranca vyjde z ľudskej rasy, ale vyjde zo špecifickej podskupiny, presnejšie z izraelského národa. A to z jedného konkrétneho kmeňa. Jákobovho kmeňa a presnejšie vyjde z rodu Dávidovho. Tá presnosť je ohromujúca. Zaujímavú vec, ktorú tu objavujeme, je toto. Ako sa Boh postupne zameriava na jeho plán záchrany a ako postupne odhaľuje detaily svojho plánu v písme, to dáva satanovi príležitosť, aby sa to pokúsil prekaziť. Môžete študovať Bibliu od začiatku až po koniec zo satanovho pohľadu, ako sa snaží prekaziť tento Boží plán. Ako Boh postupne umožňuje nahliadnúť do svojho plánu, umožňuje to satanovi zamerať sa viac. Keď Boh oznámi, že príde skrze ľudskú rasu, dá satanovi príležitosť poškvrniť ľudskú rasu a vedie to k hybridom a tým divným veciam, o ktorých sa spomína v prvej knihe Mojžišovej od 6. kapitoly. Keď Boh povoláva v prvej knihe Mojžišovej od 12. kapitoly Abraháma, Satan sa môže zamerať na Abrahamových potomkov. Rôznymi spôsobmi sa snaží spôsobovať Abrahamovi ťažkosti. Hladomor v Egypte v prvej knihe Mojžišovej od 41. kapitoly. Ďalší pokus bolo vyhubenie mužského potomstva faraónom v Egypte, kde bolo jedno dieťa skryté a všetci poznáme Mojžišov príbeh. Aj keď faraón po smrti všetkých prvorodených nakoniec prepustil Izraelcov, toto rozhodnutie oľutoval a vydal sa za nimi, aby sa pokúsil tento národ vyhľadiť. Prenasledovanie faraónom. Všetky tieto udalosti sú pokusy Satana prekaziť Boží plán. Keď Boh povedal Abrahámovi, že jeho ľudia sa po 400 rokoch vrátia do Kanánu, to dalo Satanovi 400 rokov na to, aby pripravil mínové pole skrze Nefelimov, Rafaim, Obrov, zdegenerované kmene v kanánskej krajine. Preto Boh povedal Jozuemu, aby z určitých kmeňov vyhľadil každého muža, ženu i deti, lebo tam bol genetický problém. Neskôr v druhej knihe Samuelovej, 7. kapitole, sa Boh zameral ešte viac a povedal, že vyjde nielen z Abraháma a Judska, ale že vyjde z rodu Dávidovho. To umožnilo Satanovi sústrediť sa na Dávidov rod. A vidíme mnohé útoky na Dávidov rod. Joram vyzabíjal všetkých svojich bratov okrem jedného. Arabi pozabíjali všetkých okrem Achaziu. Kráľovna Atalia pozabíjala všetkých a iba Joáš je zachránený. Stále je tu také sprisahanie a niektorý zo sluhov skrie dieťa a tak zachráni situáciu a podobne. V Izaiášovi 36 a 38 je zavraždený kráľ Ezecháš. Keď sa dostaneme do knihy Ester, celé tie Hámanové úklady na vyhladenie všetkých Židov v Perzii.
Bolo to z jadra satanovho, lebo sa snažil zničiť Boží plán. Ak by Háman uspel, nebol by chrám a nebol by ani vykupiteľ. Mnohé veľké udalosti počiarkujú každú z týchto udalostí. Nič sa nezmení, ani keď sa dostaneme do Nového zákona. Jozef zisťuje, že jeho snúbenica je tehotná a obáva sa o ňu. No Boh posiela anjela a všetci poznáme ten príbeh. Herodes sa ich pokúša zabiť. Keď sa dozvedá proroctvo od múdrcov, uvedomuje si, že je tam uchádzač o trón a tak vyzabíja všetky deti do 2 rokov. A všetko toto bolo predpovedané v písme a on sa o to pokúsi. Keď Ježiš začína svoju službu v Nazarete, snažia sa ho zhodiť z útesu, no on odíde. V evanjeliách sa dozvedáme o 2 búrkach na mori a nemali by sme ich podceňovať. Tie lode na mori boli obsluhované profesionálnymi námorníkmi, ktorí poznali tie vody. Niektorí z nich sa spolu živili ako rybári. Vedeli, čo robia. Poznali tie vody a boli zdesení. Dovolím si tvrdiť, že tie búrky neboli obyčajné búrky. Podľa mňa to bolo aj niečo ďalšie a Ježiš ich utíšil a pokarhal more. Osobne si myslím, že ich podstata bola satanická. A samozrejme, konečnou stratégiou bol kríž. Celé je to zhrnuté v zjavení Jána v 12. kapitole, o čom si povieme, keď sa tam dostaneme. No kľúčové je, že Satan ešte neskončil. Neskončil preto, že vie, že podmienkou druhého príchodu Ježiša Krista je pokánie izraelského národa. A preto sa zameriava na veriacich Židov, ktorí veria v Ježiša Krista. Tí sú Satanom označení. 8362 prorockých veršov. 1817 predpovedí na 737 rôznych tém. Biblia je proroctvo. Na planéte Zem neexistuje nič podobné. Islamský Korán v mnohých smeroch neobstojí akademickým posudkom, ale určite si nebuduje svoju reputáciu na schopnosti predpovedať budúcnosť. Dokonca nevie si poriadne usporiadať ani vlastné historické udalosti. Hindská Bhagavad Gita, kniha Mormonov. Žiadna z náboženských kníh nemá žiaden koncept hyperpriestoru, o ktorom vieme, že existuje. Biblia má. Žiadna z nich nemá tú odvahu postaviť svoju dôveryhodnosť na predložení histórie pred tým, ako sa stane. Nostradamová nejednoznačná kniha Storočia, okultné médiá, Channelers, New Age, duchovní vodcovia. Nikto z nich sa nemôže zrovnať s tým, o čom samotná Biblia hovorí. Pozrime sa na tieto špecifikácie. Narodí sa z panny a stalo sa. Narodí sa v Betleheme. A stalo sa. Podľa knihy Ozeáš 11.1 bude vzatý do Egypta. A stalo sa, ako sa o tom hovorí v Matúšovi 2. kapitole. Je zaujímavé, že keď idete do Etiópie, stretnete sa s príbehmi, ako Mária s Jozefom a dieťaťom navštevujú chrám, ktorý v tých časoch stál na ostrovoch Takakirkos. Bude uzdravovať chorých a sceľovať ľudí podľa Izaiáša 53 a stalo sa tak podľa Matúša 8. Bude ukrižovaný podľa Žalmu 22 a iných a stalo sa tak podľa Matúša 27. Umrie za naše hriechy podľa Izaiáša 53 a stalo sa tak, ako je to spomínané v celom Novom zákone. Bude vzkriesený z mŕtvych, ako písmo predpovedá, a stalo sa tak. Okrem mesiášskych proroctiev je ďalšia vec, na ktorú chcem, aby ste boli tiež citliví. Sú tu aj ďalšie prorocké témy, ktoré sa objavujú v písme. Nie len Ježiš, ale taktiež izraelský národ. Jeho pôvod, vzostupy a pády a jeho osud sú vopred predpovedané. Útok sveta na Abrahamovu zmluvu, na Božiu zmluvu ohľadom zeme pre Izrael. Svet, teda Satan, sa pokúša prekaziť toto proroctvo. Nedrieme veru ani nespí ten, čo stráži Izrael. To je, o čom nás písmo uisťuje. No čakajú ich ťažké časy. Celý svet ide do vojny proti Jeruzalemu. A už to prichádza. Mesto Babylon je predurčené k dramatickému zničeniu, aké ešte nikto nevidel. A teraz sa opätovne začína budovať a podľa písma jeho údel je, že sa zjaví ako hlavné sídlo moci na planéte Zem. Budeme sledovať, ako sa to deje pred našimi očami a mnoho ľudí, ktorí veria v Bibliu, bude zaskočených, pretože nerozpoznali precíznosť Božieho slova. Rusko vtrhne na Blízky východ.
A Boh veľmi dramaticky zasiahne do tejto invázie. Rusko a jeho spojenci sú tam detálne spomínaní. Technológie a aj zbrane sú tam spomínané. Zostup Číny ako superveľmoci. Pravdepodobne najdominujúcejšia udalosť niekoľkých ďalších 10 ročí. Pred nami je vynorenie sa Číny, nielen ako ekonomickej veľmoci, ale aj ako vojenskej veľmoci. S veľmi veľkými obavami ohľadom Stredného východu. Čína a Európa sú zúfale po energii, po rope. Američania chcú tiež, no majú alternatívy, ktoré oni nemajú. Takže Európa a Čína smerujú kvôli rope ku zrážke s Blízkym východom. Takže to sledujte, lebo táto téma bude v budúcnosti nesmierne dôležitá. Dokonca som počul reči, že sa Spojené národy presunú do Babylonu a umiestnia sa z mnohých dobrých dôvodov uprostred ropného priemyslu. Očividne niečo urobiť musia, lebo teraz sú v riadnej šlamastike. Zostup Európy ako superštátu je rozoznané mnohými nadšencami proroctiev. Niektoré správne a niektoré nesprávne. Nemyslím si, že vzostup Antikrista bude z Európy, ale bude to z Blízkeho východu, možno zo Sýrie. V písme je to podľa mňa veľmi jasné. A súbežne s týmito udalosťami Biblia hovorí o jednom celosvetovom kvázi kresťanskom náboženstve. O ekumenickom náboženstve. Nie je to New Age. Bude to vec akéhosi nahradenia Krista. V gréčtine slovo Antikristos znamená namiesto Krista. Falošný Kristus. A popri tomto všetkom, čo sa bude diať, bude snaha vytvoriť globálnu vládu. Viete, keď si čítate o týchto veciach v Biblii, vyzerá to, ako by to bolo odpísané z dnešných novín. A samozrejme, popri tomto vzostúpi okult v takej miere, akej si ani nedokážeme predstaviť. Toto nás teda vedie k výzve, ktorú som tu už niekoľkokrát spomenul. Ak akceptujete to, o čom som tu hovoril, tak ste nespravili test tejto prednášky. Chcem, aby ste spochybnili toto absurdné vyhlásenie. Tvrdím, že sme postavení do doby, o ktorej Biblia hovorí viacej, ako o ktorejkoľvek inej dobe v histórii, čo zahŕňa aj obdobie, keď Ježiš kráčal po galilejských brehoch a vystupoval na judské vrchy. Tak to je ale absurdné vyhlásenie, pretože Biblia očividne veľa hovorí o období Novej zmluvy. No ja tvrdím, že hovorí ešte viac o tom, čo prichádza. Pre každé z tých 300 proroctiev, ktoré boli naplnené prvým príchodom Krista, je najmenej ďalších 7 na každé jedno z nich, ktoré hovoria o jeho druhom príchode a veciach s tým súvisiacimi. Ako teda môžete spochybniť toto absurdné vyhlásenie? Ak to chcete urobiť poriadne, musíte urobiť dve veci. Poprvé, zistite si, čo o týchto veciach vraví Biblia. Nie, čo hovorí Chuck Missler alebo váš obľúbený kazateľ. Nie, zistite si sami, čo o tom vraví Biblia. Verím, že Boh vám zjaví veci, ktoré doteraz ešte nikto nevidel. Viem, že je o tom jedno proroctvo. Takže to je časť A. Časť B tejto úlohy je, zistíte, čo sa deje. Nenájdete to v správach o 7. Potrebujete zistiť, čo sa deje v Izraeli, v Jeruzaleme, Rusku, Európe, Číne, v USA a podobne. My sa snažíme monitorovať 10 strategických tendencií, možno teraz už o niečo viac ako 10 a niekoľko ešte pridáme. Sledujeme tento vývoj už niečo vyše 10 ročie, skrze rôzne informačné kanály, ktoré máme a budeme v tom pokračovať. Tieto informácie vydávame vo forme krátkych informačných balíkov na jednotlivé témy a okrem toho publikujeme aj krátky buletín, ktorý je na internete zadarmo. Má jednu stránku, nazývame to e-správy a nič vás nestojí. Stačí seba prihlásiť, dáte nám svoj e-mail a každý týždeň vám pošleme jednostránkovú správu o tom, čo sa tento týždeň udialo a je to relevantné s Bibliou. Sú tam odkazy na stránky, ktoré sledujú danú správu na internete. Zväčša tieto linky nie sú kresťanské, ale sú to informačné zdroje rôzneho druhu. Tým, že je niečo na internete, neznamená to automaticky, že je to spoľahlivé. No my poukazujeme na spoľahlivé odkazy, zameriavajúce sa na sledovanie určitého incidentu, či už je to v Jeruzaleme, Číne a podobne. Každý týždeň je to zadarmo. Chceme, aby sa z vás stal nadšenec proroctiev? Nie. Robíme to preto, aby ste si uvedomovali, že táto kniha je to, o čom hovorí, že je. Je to živé slovo. Zvýraznením proroctiev sa nesnažíme predpovedať budúcnosť. Používame ich apologeticky. Je to demonštrácia toho, že Boh myslí vážne to, o čom hovorí a hovorí o tom, čo myslí vážne a overuje seba samého mnohými spôsobmi a proroctva sú jedným z nich. To je na dnes všetko a uzavrieme to modlitbou.
Oče, ďakujeme Ti za istotu, ktorú môžeme mať v Tvojom slove. Ďakujeme Ti, Otče, za to, že si išiel do takých extrémov, aby si nám vyjavil seba samého a ukázal si nám svoj plán záchrany, aby si nás dostal z tej nepríjemnej situácie, v ktorej sa nachádzame. Ďakujeme Ti, Otče, že Ty si nám pripravil budúcnosť, ktorá je príliš úžasná na to, aby sme si ju mohli zaslúžiť, alebo aby sme sa k nej svojimi skutkami dopracovali. No Ty si, Otče, za túto budúcnosť pre nás zaplatil plnú cenu. Modlíme sa, Otče svätý, aby si nám skrze svojho Svätého Ducha osvecoval svoje slová, aby sme mohli naplno oceniť, čo si pre nás urobil, čo robíš a čo ešte urobíš. Ale nadovšetky tieto veci, Otče, prosíme, aby si pomohol každému z nás rásť v milosti a poznaní nášho Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Aby každý z nás mohol byť príjemný pre Teba, aby sme boli lepšími služobníkmi v situáciách, do ktorých nás postavíš. Porúčame sa bez akýchkoľvek obmedzení do Tvojich rúk. V mene Ješua, nášho Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Amen.